je nám všetkým zrejme. Ale vážne. Ja nemám občas, že to len nemám. Nastavieš to niekiaľ vážne, som povedal. Preto som si dovolil vyplývajú situácie, áno, prosím. Aké opatrenia máte na mysli? Napríklad papiery, ktorý donesete podpísať rodičom domov. A čo v ňom stojí? Že situácia sa náramne zhoršila a... A že, zabeňme prosím, zabeňme na to. A musí... Renáte, koko, vychodil som vám káčka, čo nám koko? A preto by som bol vďačný, keby ste cez víkend dali podpísať dané papieriky a po ňom by to Ide. nejaké otázky? Nemám. Není dobrá posta. Není dobrá posta. Áno. Čo je z rozhovoru? Romanka, ešte niečo by ste povedali? Vidím, že... A môžete povedať. Piacováva, môj milý. Je piaco očrát. Ešte niekto v tejto triede chce byť v zábere. Nazdar.